Asi rovno. Si ho dal na koňa? No worry, it's okay. Go, go, go. I will stay here. Neviem, ale nebude to jasné. Ale keď to máš také, že pod sedámkou, tak to ti stačí, lebo fakt To bolo celkom asi do 100 € to bolo. Hej. Daj si turbo, daj si jednotky. To nebola jednotka. To nebolo. Ja som dal jednotku. Skúsim aj ja, skúsim. What the? No, Igor, jako. Jo, brzdíte jako jo. Promiň. Jo, jeď první. Ja jedu. brutálne sa skladí v tom lese. Pomaly, lebo nech to nezavadzame, lebo určite budú toto spojení. Takže bacha pred nami cykliska. Jak sa toto ovláda? Koľko? Sú to iba stláčačka, to ti vysúva a ty si nastavíš riťou. Nepoprdeli, ako jo. Je to veľké. Jak sa to zase ťahá? Toto stlačíš. No, Platečka ide. ty som mal čo najväčší? Nemám to práve, že ja mám zelený alebo modrý. Ja, toto je. Čo je? Tie sú dva. Neviem. Ja to sú nejaké módy, ale že to aj povedal, že tam nie je skoro žiadny rozdiel. Moja ťažký prevod tu. To dáš. On mi ukradol bicykel. No, na fotky. Ja som na teba. Musíme sa chceli zdať na sebe. No, čo tiež ma pochodí. Pozerám cestu, kde sa to rozdeľuje. A ešte... Good. Tam ideme? Mhm. No, to bude ono.
To fakt dobre ukazujú tie značky. Dobre, no. To je čo, to je hard? Oranžová? Nie, oranžové sú všetky, na ktoré vidíme teraz, ale Vidíš to občas, ne? nevidíš tu toho označenú Nemku. Čierna. Nie je to čierno. Ale jednosmerka, takže konečne nám nikto nevidí ani na poste. Rozbehli to tam. Pekná. Are you ready? Tak poď teda, keď si na chvíľku. Aby si nepovedal. Na takej peknej trase, joj. Mene ten projekt. Vidíte, na to má už komfortne rozpráva. Že? Už len štuky. Na konci si to vymením. No isto. Ďalšiu zastávku. No že iba komfortuje teda, to hej. No to nie je žiadny rozdiel, no Žiadny rozdiel. Ty už máš vyučený mater? Aha, wow. Zebralo. Z tú ohradu. Ale čo pýtne, ako súčasť atrakcie. Tam nie je taký. Ja sa nám vybude tebe toto. Ja sa nám. Už ho bere. Ale ne, to tam aj iné. Začne skáče na tomto jaga. Ty máš veľko to jenko? No, je to, zavázali mi to ráno. Aha. To neviem, keď sa to také pamätí, ale tak ne. To je lepší buknúť. Aha. To majú samú stráti. Hi. Excuse me. Excuse me. Can you take picture, please? Excuse me, pane. Kľudne česky môžete hovoriť. Jak jste to poznal? Česky. Jo, hlavne česky. Jaj, je tu zima, poďme na slnko. Môžeme ísť. Poj. Už sú tu. No, lepšie. Nejde byť veľa, proste sa uvoľní, nehaj ten bicykel plávať. Vyslovene sa musíš uvoľniť tam. Iné slavičky na to nejde. Iha. Musím to zakrúca. Kurva. Ja najprv ja, potom oné. Potom Dvaja sme si tu pomýlili brzdy. Zaflekoval som prednou. Ja som myslel rýchlo trafné, ja som si brzdu. Ja som chcel zastaviť pri tebe a chcel som zaťahnuť zadnú, ale napravo je predná. Len kolenko som si odral. Kotrmelec? Čo? Kotrmelec? Nie, uteklo do boku. Dobre. Ruka. No, ja som sa kontrolovať bike, či je OK. Mobil, bike je OK.
Mobil. Je. A toto je. Aj my sme tam len sa tak vykydili. No, Padli ste? Nezvládli sme zakrutu, jedno tam boli ihličky nasypané, víš. Ne, on Ja som Ja som to pri ňom- Ja som sa bál na kraj a Paolo po chvíľku už za mnou išiel a... Ja som Tiež chcel sa tam pri ňom nekydilo. zabrzdiť a som si pomýlil, zaflekoval som prednou. Hej, len to. Nové. Samo. Samo si dal pauzu. A nevyťal sa? Čo? Nepadol on. Nie, iba mi Paolo. Keby máme tieto bajky, tak to vidíme, zvládneme. Ako je, To je kvôli bajkom. teraz, ja som si to proste pustil. Poviem, že idem prvý. Ja už tú istú dobu stojím. Úplne bez pardonu, už som stihol pozrieť mapu na mobile, už som si len to prestudoval, ale potom som začal čítať. My sme sa na chvíľku pomotkali. tá celá samochváľa je nahratá. Jo, dobre. Úplne v pohode, ako ja som to rúbal plnou dole. Mne vôbec nešlo mi zapnúť už elektro. Tento elektro si zapína dole kopcom. Nie, keď prekročíš rýchlosť, nepomáha. Ja viem, ale mi to nesvetilo. Aha. Toto mi nesvetilo vôbec. Čo je? Keď to bolo trošku povysunuté, asi nejak som mykol rajdami, tak... Ty vole. No, tu sa... No dobre, keď sme ešte tu Zuzka, ideme všetci už s ňou dole a ťaháme po ceste, aby sme stihli vrátiť bajky? Asi tak. Či chcete sa rozdeliť na dve skupiny, a to horom dolom? No v podstate, čo nám toto teraz ukazuje? No ukáž nám to tu na mape teda. Je, že tu sme, hej? Ideme sem dole, to zhruba 2 km a toto je asfaltka a proste šlapačky. Hej, a niekde tu musíme vrátiť bajk zhruba, hej? Niekde tu sme začínali. Ale druhá trasa je v podstate teraz hore a prejsť toto celým týmto vrškom. Po červenej? Nie, to je zavretá, to červená. V podstate, keď vám to ukážem tu, tak ono to... Na tej druhej mape to nebude nediaľko lepšie? ísť dole, ale... Tuto na tej mape to bude lepšie vidieť. Pozri sa na tú vedľajšiu. No asi neviem, to bude takto otočený. Ja musím si to... Ja som zo severu. Takto. Čiže ono to chce teraz od nás sa vrátiť. Sem hore. Tadiaľto. A proste tadiaľto. Ako je to dosť komplikované, šlapanie aj hore, aj dole. No vidím to tu. No celkom rýchlo si to dáva. Lebo už sme hlboko za polkou. Už sme taký 3/4 na zhruba. Tam teraz bude, toto bude veľké klesanie a na konci stupne, keď pôjdeme tadiaľ. Toto bude v podstate teraz klesanie k asfaltke a asfaltkou. Neviem, aké stupne klesanie to. Tu máš táto trasa, ktorá... Počkaj, si kliknem. Tá asfaltka je pomalé klesanie. Čiže tam sa nám aj dobre bude Ale okolo tej šlapať. asfaltke... No to pôjde rýchlo, tam budeme mať vysoké tempo. To je 12 km a 209 metrov klesania, čiže fakt plynulé klesanie. A teda okolo nej je to jazero, aj tuším. Nie, tu už není jazero, už sme prešli všetky jazera. jazero. Teda, že... Neviem, čo pozerám, hej, tam. Toto je tá asfaltka, čo hovorím. Hej, tu už není nič. Čiže to sme tam, aha, A jasne. v podstate my sme mali pôvodne naplánovanú cestu tu horom a bla bla bla, hej, proste krížom cez Ony. Lebo tu je niekde ten lookout point, to je jedno, ale v podstate máme momentálne takto nejako naplánované, tu niekde sme mali skončiť. Hej, ale to asfaltkou to proste bude rýchlejšie, podľa mňa, Koľko je lebo hodín? kvôli tempu. No, pol druhej, no, 8 7 minút. minút. Samuel, domestik.
Doprava asi fakt silno. Dlova sme vyšli. Máš plnú baterku ešte? Tože? No. Hezky. Musíme dbať plnú. Toto je prvá obočka, alebo druhá je. Všetko? Bolo tam také miesto. Mali iba prvá ona bola, to sme už dali tuším, ne? Tu za nízky. A si myslím, že dobre, že tá je to. Mochytko si takto nažráte. To som dostal. Mochytko do lesa. Ja, to je to zákonka. Takto mochytka si dávaš, vieš? A potom zákonka. To si poviem z drobky, no. Všetko to musí byť naopak v tejto krajine. No tomu ver. Dúfam, že naše odprovajky majú normálne brzdy. No jasné. Nech sa tezda, že je to opačné. Je to počné. Máme sa Oni to aj ponúkali vymeniť, ale... Túto slajdu? Čo? Túto slajdu máš? No, hej. To som mal vyššie tú danku. Ne, nemôžem mať vyššie, to ja keď som išiel na kopček, dole som zvládol. Náš na tom červenom, však tam máme položené nohy. No. Toto som si. Doprava som hľadal, nie? Jo. No neboli sme si istí, že Bola tá lava. bola tá lava. No. Hlava bola, tam som sa vracal po ničku. To si opäť. Zakývaj na kameru. Zamávaj na kameru. Dáme na kameru. Drsený. Zamávaj na kameru. To som mám drsené ruky. Za to som vlastne. Ja, na tento palec. Toto keď som robil. Tam máte jednu vodečku. Pozri, aké auto. Ešte si mám kompensoval.